Poďte sa so mnou obliecť. Presvíta mi veľmi tričko, takže takto budem mať ruky. Dala som si zatiaľ presvítajúce tričko, ale ja si dám na to ešte jedno. A tieto také oversized white leg rýchle, tie sú z H&M a tričko, toto kašmírové je na The Day Store. A na to chcem dať také tričko nové, čo mám zo Zary. Je to presne tá istá farba ako to kašmírové. A ma napadlo, že dokopy by to mohlo vyzerať dobre. Moja mileniálska hlava potrebuje niekde niečo zastrčiť, kúsok. A na to si budem dávať kožuch. Ugy, takéto krémové. No, ugy mám na nohách, tieto krémové. A na to si budem dávať tento nový kožuch. Mundi Tia Studio značka. Nejdem nikde chodiť po vonku, hej, takže... Nejdem nikde chodiť po vonku, takže preto som tak naľahko. Čiže ugy, kožuštek, vetrička a navrch si dám ešte, mám od nich krásnu čapicu. A mám masnú hlavu, takže čapicu asi budem musieť mať na hlave celý deň. Takúto ručne pletenú kuklu od nich. Takže toto je dnešný zimný fit. Čaute!